Príjemné poludne, vážení televízni diváci, vám prajem zo štúdia televízie Lux a vítam vás pri sledovaní a pri spoločnej modlitbe, pravidelnej mariánskej poludnejšej modlitbe Anjel Pána so Svätým Otcom, ktorý sa za niekoľko okamihov objaví v okne svojej pracovne v Apoštolskom paláci a vychádza v tejto chvíli na okno. Pripomínam, že Svätý Otec sa v piatok vrátil z týždňových duchovných cvičení, teda celý týždeň jeho program bol pozastavený a teraz sa znovu prihovára všetkým veriacim na Svetopeterskom námestí. Drahí bratia a sestry, dobrý deň. A vítam tiež všetkých poslucháčov Rádia Lumen. Evanjelium tejto druhej pôstnej nedele nám ukazuje rozprávanie o Ježišovom premenení. Ježiš zobral na bok troch apoštolov Petra, Jakuba a Jána. Spolu s nimi vystúpil na vysoký vrch. A tam sa udial tento jedinečný fenomén. Ježišova tvár zažiarila ako slnko a jeho oblečenie zažiarilo ako svetlo. Týmto spôsobom Pán nechal zažiariť v jeho osobe Božiu slávu, ktorú môžeme zahliadnúť a vidieť vierou v jeho ohlasovanie a v jeho zázračné skutky. A s premenením na hore sa zjavujú aj Mojžiš a Eliáš, ktorí s ním rozprávali. To, že žiarilo, všetko, že Ježiš žiaril, tak táto žiara charakterizuje túto výnimočnú udalosť a zároveň je symbolom cieľa, prečo k tomu došlo. A to osvietiť mysle a srdcie apoštolov, aby jasne mohli pochopiť, kto je a že je on učiteľ. A potom zrazu lúč svetla, ktorý sa objaví z nenazdajky a osvietí Ježišovo tajomstvo a osvietí celú jeho osobu a celý jeho život. Ježiš je už nasmerovaný k Jeruzalému, kde bude musieť podstúpiť odsúdenie na smrť ukrižovaním. A Ježiš chce tak pripraviť svojich na tento škandál, na toto pohoršenie kríža, ktoré je príliš silné pre ich vieru. A zároveň tak chce oznámiť svoje vzkriesenie tým, že sa ukáže ako Mesiáš, Boží syn. Ježiš ich teda pripravuje na tú chvíľu, na tú bolestnú a smutnú chvíľu. A je tomu tak, Ježiš sa ukazuje ako úplne iný Mesiáš, akého očakávali. Nie ako mocný kráľ alebo slávny kráľ. Je to jednoducho iný Mesiáš, akého očakávali Židia. Je pokorným a bezbranným služobníkom. Nie je to pán s obrovským bohatstvom, ktoré je znamením požehnania, ale je chudobným človekom, ktorý nemá kde by hlavu sklonil. Nie je patriarchom, ktorý má početné potomstvo, ale mužom v celibáte bez domu a bez hniezda. Skutočne je to Božie zjavenie, ktoré je ako keby obrátené. Je to znamenie, ktoré úplne vyrušuje. Ježiš, premenený Ježiš na vrchu Tábor, chcel ukázať svojim
apoštolom svoju slávu nie preto, aby sa oni dokázali vyhnúť krížu, ale aby ukázal, kde vedie kríž. Kto zomiera s Kristom vstane aj z mŕtvych. Kto zápasí spolu s ním aj zvíťazí. Toto je posolstvo nádeje, ktorú Ježišov kríž obsahuje a vyzýva k sile v našej existencii. Kríž, kresťanský kríž, nie je nejaký magický predmet v dome alebo nejaká len výzdoba, ktorú tam máme mať alebo máme na krku nosiť, ale je to upozornenie na lásku, ktorou Ježiš sa obetoval, aby zachránil, spasil ľudstvo od zla a hriechu. Počas tohto pôstu kontemplujme s úctou obraz u kríža. On je symbolom kresťanskej viery. Je Ježišovým emblémom, ktorý zomrel a vstal z mŕtvych za nás. Robme taký a konajme takým spôsobom, aby kríž poznačil etapy našej duchovnej pôstnej cesty, aby sme pochopili a chápali stále viac vážnosť hriechu a hodnotu obety, ktorou vykupiteľ nás zachránil a spasil. Panna Mária dokázala kontemplovať Ježišovu slávu ukrytú v jeho ľudskosti. Nech nám pomôže ona, aby sme stáli s ním v tichej modlitbe a nechali sa osvietiť jeho prítomnosťou, aby sme tak nesli v srdci prostredníctvom tmavých nocí odraz jeho slávy. A teraz sa spoločne pomodlíme modlitbu Anjel Pána. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ecce ancilla Domini. Fiat mi secundum verbum tuum. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Et verbum caro factum est. Et habitavit in nobis. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ora pro nobis Sancta Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Gratiam Tuam quesumus Domine, mentibus nostris infunde, ut angelo nunziante, Christi Filii Tui incarnationem coniovimus, per passionem eius et crucem, a resurrectionis gloriam perducamur, per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Pro fidelibus defunctis, Requiem aeternam dona eis Domine. Et lux perpetua lucet eis. Requiescant in pace. Amen. Sit nomen Domini benedictum. Ex nunc et usque in saeculum. Aiutorium nostrum in nomine Domini. Qui feci caelum et terram. Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Vážení televízni diváci, ako aj poslucháči Rádia Lumen, mohli sme spolu sa pomodliť so Svätým Otcom mariánsku modlitbu Anjel Pána, prijať jeho požehnanie. A Svätý Otec ešte má pár vied na záver.
bratia a sestry, esprimo la mia vicinanza vyjadrujem moju al blízkosť popolo della Guatemala ľudu che vive in Guatemaly, lutto per il grave e triste incendio ktorý prežíva smútok della casa z Refugio dôvodu Virgen de la Asunción, požiaru causando vittime e ferite tra v le meste ragazze Asunción, che vi abitavano. a ktorý spôsobil veľa obetí na životoch. Nech Pán príjme ich duše, uzdraví zranených a uteší rodiny a celý národ. Modlím sa a prosím tiež aj vás, aby ste sa spolu so mnou modlili za všetkých chlapcov a dievčatá, ktoré sú alebo sa stali obeťami násilia, zneužívania a vojen. Questa è una piaga. Toto je rana, Questo è pliaga. un urlo nascosto. Toto je ukrytý che deve essere krík, ascoltato da tutti ktorý noi musí e byť che počúvaný non nami possiamo a ktorý continuare a nemôžeme far finta di non aj naďalej vederla ignorovať a e di tváriť sa, non že to ascoltarla. nevidíme a nepočujeme. Rivolgo un cordiale saluto a tutti voi qui A presenti. so srdečným pozdravom sa teraz Svätý Otec obracia na všetkých prítomných na Svetopeterskom námestí, na veriacich Ríma a na veriacich v mnohých častiach sveta. Osobitne pozdravujem pútnikov z Freiburgu a Mannheimu z Nemecka, ako aj z Libanonu a tiež aj maratóncov z Portugalska. Pozdravujem farské skupiny pochádzajúce z miest Gioiosa Ionica a Pachino, ďalej mladých z mesta Lodi, ďalej študentov z miest Dalmine a Busto Arsizio. Non alla cultura dello scarto. Bravi. E il coro giovanile goccia dopo goccia. A tiež Svätý Otec ešte pozdravuje z mládežnícky zbor kvapka za kvapkou z Bergama. Všetkým prajem požehnanú nedeľu a prosím vás, nezabúdajte modliť sa za mňa. Dobrú chuť k obedu a dovidenia. Toľko záverečný pozdrav Svätého Otca. Pred modlitbou Anjel Pána svoju krátku katechézku pápež František venoval dnešnému evanjeliu, ktoré rozpráva o udalosti premenenia Pána na hore. Ako uviedol, vlastne cieľom tohto Ježišovho premenenia bolo osvietiť mysle a srdcia apoštolov, aby jasne pochopili, že on je ich majster a zároveň ich